Vážený, už normálne sa nemôžem pozerať na toto vyhlásenia, cikokso, koho ona vymenuje, koho nevymenuje. Zlata moja, ti to poviem teraz vo svojim rodním jazyku. Na východním Slovensku bolo zemetrasenia a ísť odjebala je všetkých, do posledňoho. Kurva, jak tu prešli Ukrajinci a začala pojebaná vojna, vtol trebalo ľáty piňazi, to americká fľandro, do piči. Ľudia po vonka chodia zarabľáty, na to, že by to je zdvihala do piči cena na Slovensku. Chuj ste znali, kokocká pojebaná vláda ste boli. Nič vecej, to špionka pojebaná, americká, do piči. Jak začali migranti chodiť, teraz ti to pasuje, máš lovke, ne? To pičo, more. Toto hej, kurva. Ale ľudia prišli o svoje bovania po zemetrasení, to ani piči ťa nezaujímať, hej, že ne? Buzerantom robí ty komunity, LGBT, neznám čo do piči, Roxoro vám do pič aj do holov pchaty, v kurva americké pojebané, že by ste znali. A stíhajňa, rob čo chceš do piči, ale už je z ňa najebala, ty kokot najebala, že by ich znala. A ty nerozumieš, tvý problém.